Tak nám vyšlo a je nádherné a more je kľudné. Dneska bude kúpačka. Dobré ránko, cesta na východ, slnka trochu ufúkaná. Teplota sa dá celkom zniesť, som myslela, že mi bude zima, som nechcela ani vyliesť z postele, aby som vyšla na východ slnka, pritom to milujem a vstávanie ráno z postele nikdy není problém, ale Nikolka má stále prebiehajúcu teplotu, takže sme sa budili každú chvíľku. Môj spánok vyzerá kardiogram, takže najviac sa mi chcelo spať. Keď som videla ten vietor, tak bude mi zima. Tak som síce v mikine a v tenkých teplákoch, ale zima mi nie je, takže je to dobré, krásne, dobré ráno. Východ slnka natočený, dobré ránko a ide sa do tepla. Stálo za to vstať.